Pamätám. Z detstva si pamätám taký kreslený vtip, profesor Filútek, že sedí v bare a vedľa neho sedí stará, tučná, strašne škaredá žena. Druhý obrázok, dá si frťana, už tá žena je o niečo tak krajšia. Skrátim to, po 9. či 12. frťane odchádza s krásnou blondínkou štýlom. Takže to je vplyv alkoholu. Nie, to je alkohol. Existuje taký vtip, ako bol Green u Konovcov na večeri a potom, keď odišiel na druhý deň, oni volali, že zmizli príbory, a že aby ich vrátil, a on povedal, že on vôbec žiadne príbory nezobral. A tak skrátka vzniklo nedorozumenie a potom o 2 dni mu volali, príbory sa našli, ale podozrenie zostáva. No, to je inak hrozné. To nie je dobrý systém. Preto inak u nás na východe máme také, že keď sa pripíja, tak sa hovorí, že pripíme si, kým sa ešte poznáme. To áno, je, áno. Lebo potom sa naozaj dejú veci. A mňa na tom jediné, čo proste zarazilo, že ten pes, ako mohol prísť tej žene, lebo ty máš psa, ani vieš, aké to je. I môj pes, ja som vedel, že som to prehnal s alkoholom, keď som prišiel domov, že mňa nespoznával vlastný pes. Áno. Normálne, lebo väčšinou, keď prídete, už otvárate, on už počuje, sa teší, počujete, ak búcha s chvostom, potom že sa naje. Vidí. A ja som otvoril dvere a ten pes normálne urobil, že áno. Pozeral sa. Ja som sa pohol, on urobil 3 kroky späť. Nepovedal, legitimujte sa.